nikde na Slovensku, dá sa povedať, ani v Európe, možno ani vo svete, není tak rozvinuté to kováctvo v takom množstve, že práve ako u nás v Dunajskej Lužnej. Svätý Martin je v našej obci patrónom kováčov a povozníkov, vlastne aj to poukazuje na tú dlhú históriu. Veľmi uznávaný historik, pán Peter Pišpeky Naď, píše, že nedá mi nespomenúť aj rod cigáňov, vlastne vtedy ešte v Košariskách, časti Košariská. No a vlastne tam je presne písané, že prví vlastne, ktorí prišli do Košaríc, boli vlastne Rigovci. Na evangelickej fare, lebo tu bolo vlastne veľa Nemcov, ktorí boli vysídlení, pani farárka, jej manžel hovorí, že tam je veľa záznamov o Rómoch, že kedy prišli. Boli tu vlastne u nás v Dunajskej Lužnej časti Košariska dve také vlny z Nemecka v roku 1350 a ďalšia vlna bola 1550. A práve tí Nemci, ktorí tu zostali, tak hovoria, že keď prišli ich predkovia vlastne v tej druhej vlne okolo 1550, tak ich príslušníci rodiny, to sa záznam prenášalo ústne, neviem, či je to niekde u nich zachované, že Rómovia už tu boli v tom čase. Taká zvláštna príhoda. To bolo počas vojny, keď sa už končilo a vlastne Nemci pomaly utekali a Rusi prichádzali, tak tuto je hrádza neďaleko a tie diela a plánonumety boli natočené na tú cigánsku časť, že ich vlastne vypália alebo vystrieľajú. A ten nemecký veliaci dôstojník išiel za Richtárom a pýtal sa Richtára, že koľko tu má cigáňov. A on mu odpovedal takto. Ja tu nemám cigáňov, ja tu mám remeselníkov, kováčov, ktorých potrebujeme a oni potrebujú nás. Takže takto si vieme pomáhať a spolu nažívame. A ten Richtár bol Nemec a takto odpovedal. Ešte v tom čase po vojne tuto vlastne tiež bol taký poľnohospodársky kraj, takže skoro každý druhý, tretí kováč, tu bol aj kováč, aj podkováč, no ale potom vlastne okolo 50 rokoch to keby zaniklo, že bolo tu pár koní, možno 2 alebo 3 páre koní na celom veľkom družstve. Takže nebolo ani pre koho tie podkovy vyrábať alebo podkúvať. Po roku 1948, keď prišlo k znárodneniu, tak vlastne sa odozdávali živnostenské listy. Naši kováči vlastne, nie že to boli aj šikovní majstri, ale oni sa vedeli aj predať a boli ľudia, ktorí vedeli aj rozmýšľať. Tak oni vymysleli takúto vec, že v Bratislave založili výrobné družstvo, kovodružstvo, kde mali sídlo. Prvým vlastne takým zastupujúcim vedúcim pre týchto rómskych kováčov bol práve môj otec, Rigo František. A robili to takýmto spôsobom, že tuto bolo možno, aby som nepreháňal, ale 30 kováčov určite. Dá sa povedať 30 takých maličkých dielní. Niekde boli 2, niekde 3, niekde sám, niekde 4. Takže keď sa zohnalo v tom výrobnom družstve, kovodružstve zákazka, materiál sa rozniesol do každej dielni podľa toho, či tam bol 1, 2 alebo koľko kováčov. Keď sa tá zákazka spravila, výrobky sa odovzdali, predali, samozrejme dostali za to mzdu a takto sa to opakovalo. A tým vlastne zachránili a udržali tú tradíciu, čo chceli, že vlastne aj nám zostali tie dielne a pokračujeme v tej tradície. A tá tradícia je najmä v tom, že každý pri svojom rodinnom dome, každý kováč má vzadu dielňu. A miesto záhrady mám dielňu. Takže tuto v tejto výstavnej sieni, čo vidíte, sú to všetko výrobky z mojej dielne. Je tu vidieť vlastne aj výrobky, by som povedal, také generačné, že ktoré navrhuje syn a ktoré navrhujem ja. Syn chce byť taký originálny a ja si chcem vlastne zachovať. Vždy mám blízko k tomu rómstvu, by som povedal. Napríklad aj toto predstavuje, toto je asi pred 2 mesiacmi, 3 mesiacmi vyrobené. Snažil som sa tu už pred pár rokmi, ale vždy ma niekto odhováral. A tuto vidíme mapu Slovenska, na tom rómske koleso. A
A vlastne ja som tomu dal názov Rómovia na Slovensku. Sú ľudia, ktorí keď to vidia prvýkrát, hneď vedia, čo sa tým myslelo. No a potom to rómske koleso potom som sa snažil vsadiť aj do takých malých svietníkov. To vidieť zaujímavý svietník, ale on je najmä zaujímavý s týmto uzlom, ktorý je tu. Bo veľa ľudí alebo zákazníkov, keď príde sem, tak sa pýta, jak sme to robili, jakým spôsobom. Tak jedine za tepla. Ináč je to pracné, ale zase ten detail, keď si zoberieme, tak je taký zvláštny. Tu sme robili vlastne na 3 sviečky, tuto na 2 sviečky. No pretože od 90. roku som vyrábal výrobky do Talianska, Francúzska. Toto je niečo taký stojan, ktorý sa dá využiť ako stojan na kvety, na nočnú lampu a všetko vlastne, čo sa môžeme položiť. Ináč je takáto možnosť, že sa ešte dá zväčšiť, že ten kruh je väčší, alebo sa tam dá drevený kruh. A v tom prípade sa robili aj také, že sa to dalo otáčať. Tuto sa toto remeslo dedí z pokolenia na pokolenie a práve tiež rodina Rigovcov práve bola takým veľmi významným nosičom tohto remesla v tejto obci v časti Nové Košariska. Otec bol kováč, jeho otec bol kováč, otec jeho otca. Vlastne takto to prechádzalo a bolo to aj z toho dôvodu, že Rómovia tuto a kováči, oni tu žili vlastne, keď sme spomínali keby to mohol byť ten rok 1700, usadným životom. Oni vlastne nekočovali, neputovali, oni sa usadili a vlastne žili tu stále. Lebo najprv sa žilo vlastne tuto odtiaľ, keď zoberieme vzdušnou čiarou, je Dunaj. A vlastne oni sa usadili u Dunaja, tam, kde je voda. Postupne, ak sa vylieval ten Dunaj, tak sa dostali až za hradu, tuto nedaleko, možno 200 metrov. Veľmi významné, takisto vlastne všetci po otcovi, i keď každý bol vyučený v nejakom inom obore, sme sa vrátili k tomuto remeslu svojho otca. A keď spomeniem, čo sa týka rodiny Rigovcov, tak otec a bratia, boli to 5 bratia, oni vlastne v minulosti počas svojho pôsobenia dostali prezidentské vyznamenania. Vtedy to boli ešte vyznamenania z rezortu strojárenstva. Oni vlastne, keď im boli ponúknuté a navrhnuté, tak už si ich prehazovali tak. Napríklad otec bol ako najstarší z nich. On hovorí, však ja už mám vyznamenanie, dajte mladšiemu, aj keď to bolo napríklad prezidentské vyznamenanie. Boli to bratia, otec bol František, Ondrej, Silvester, Alexander. A vlastne títo 3 bratia, František, Silvester a Ondrej, oni robili dlhé roky v jednej firme, potom zase ďalšia, stále boli spolu. Takže čo sa týka tejto histórie, vlastne to bola, by som povedal, taká veľmi silná ako kovácká rodina práve títo Rigovci. Ja som zo 7 detí, 5 bratia a 2 sestry. A vlastne všetci 5 bratia, otec tragicky v 71. ako zahynul, zomrel, takže my sme ako všetci 5 bratia, samozrejme sme nechceli nechať dielňu prázdnu, tak sme sa dohodli, že ideme pokračovať v otcovej dielni. Takže všetci 5 sme robili, no medzi tým už ďalší 2 bratia ako zomreli, takže teraz sme ako 3 bratia, no a sestry žijú vo Švajčiarsku. Ja mám 2 deti, chlapec Robo má 37 rokov a potom Sáša má 35. To už je taká generácia, že sa robí všetko na počítačoch. Ja vlastne s počítačom robím len do tej doby, že si prečítam maily, odpovedá sa, ale čo sa týka ďalších funkcií, ani ma to nejak neláka, ani nezaujíma, nezaťažujem, lebo viem, že on to spraví vlastne za mňa. Napríklad on ako jediný, môžem povedať, tu v tých kovačských dielňach všetky návrhy a veľmi ťažké návrhy všetko robí cez počítač.
predtým vlastne, keď prišiel zákazník a ja som tieto zákazky uzatváral, tak sa zobral papier alebo na výkres sa nakreslilo ručne, čo to má byť a vlastne tam sa dohodlo veľmi rýchlo. A tuto vlastne, kým sa vypracuje tá cenová ponuka, trvá aj deň, dva, kým to dostane do tej podoby, čo on myslí, aby to mohol osobne odozdať alebo zás mailom poslať. Aj tí zákazníci, vlastne, ktorí prídu, oni to chcú vidieť práve v takejto podobe, tej počítačovej. Presne nakreslené, jak to má vyzerať, jak to bude. Dokonca príklad poviem, keď to je bránka, tak tie stĺpiky, výška, šírka, jak to bude vyzerať, jak to budú tie dieliky, jaké vzdialenosti, aby pes nepreliezol, aby mačka nepreliezla, aby to bolo dostatočne vysoké, aby pes nepreskočil. A tam je to všetko vlastne, všetky miery sú dané. Alebo keď sa robia mreže, samozrejme, aby tam bol nákrys, náčrt toho domu a vlastne tie mreže osadené. Oni to proste chcú tak. Lebo raz prídu a potom sa komunikuje 2-3 krát cez mail a keď súhlasia, tak sa príde, uzatvorí sa vlastne objednávka. Výhodu to má v tom, že je to veľmi zrozumiteľné. Ale ináč je to veľmi zaujímavé, lebo ešte pred 20 rokmi veľmi dobrý kamarát robí v Národnej banke, on nám hovorí, chlapci, prosím vás, že začnite robiť s počítačmi, že počítače dneska zarábajú. A zaujímavé bolo to, preňho bola rodina, príkladom rómska rodina práve naša. On tam chodil a on toto dával za príkladom, že koľko času si nájdú tí rodičia na tie deti a vlastne aj deti, súrodenci medzi sebou. Že to u nich on to vlastne ani doma, jak diecko nevidel, ani teraz to nepraktizoval vlastne vo svojej rodine. Syn ako absolvoval obchodnú akadémiu, skončil a hovorím, Robo, ako mal by si ísť ďalej. Na výšku on hovorí táto, že rok si odpočiniem. Samozrejme, 100 rokov bolo dlhé roky a práve sme vyrábali do Talianska, ale to boli veľké množstva, stoličky, stoly, postele. A ja som ešte vtedy riadil ako dielňu. No a prišiel som do dielne a hovorím, chlapci, však za chvíľu je koniec mesiaca, potrebujete zarobiť vlastne, takže trošku tie prípravky, alebo tu tá stolička, tá výroba musí ísť trošku rýchlejšia. Samozrejme nie, že ubereme na kvalite. A predtým ja som nevedel, Fímol vnútraním presne povedal, jak to majú robiť. No a keď prišli, ja som odišiel, prišiel syn a vidia, že robia to tak, jak ja som povedal. A hovoria, no bol tu tvoj otec a povedal, že takto. Tak syn prišiel za mňa a hovorí, táto, čak ja som im pred 5 minútami povedal, že takto to majú robiť a ty im zase povieš. Tak hovorím, v poriadku, tak od dneska riadiš dielňu ty. A bez problému, tak to funguje odtedy. Robíme od interiéru až po exteriér všetko, čo sa dá zo železa. Veľmi zaujímavé bolo aj vlastne toto zrkadlo, ktoré vidíte, toto slúžilo vlastne v takom exkluzívnom kázerníctve a ono je dvojstranné. Z obých dvoch strán sa používalo. Ešte, keď sa vrátim z predchádzajúcej generácii kovačov, tak musím povedať, že práve, že oni napríklad, jak som spomínal ešte predtým, že si založili to výrobné družstvo, kovodružstvo a robili doma v dielni, takže oni, aj keď my sme boli 7-členná rodina, tak otec vstával od 7, od 4, robil do 11, potom keď už bolo teplo, samozrejme sa naobedoval, si odpočinul do 4 a potom začal od 4 až do 7, do 8. Nikto ich nekontroloval, nikoho z týchto kovačov, ale on skorej neskončil, keď nespravil svoju normu, aby vedel, že zarobil toľko, koľko potrebuje pre celú rodinu. Lebo pri 7 deťoch mama sa starala o deti, samozrejme, o varenie, o poriadok, o čistotu, o pranie, o to, aby tie deti prichystala ráno do školy, vyriadila 10, spravila ráno, všetko, aby sa na nič nezabudlo. Po osamostatnení Slovenska, tak sme pocítili, že sme stratili ako veľký trh, 10 miliónový, ten český, ale robota vlastne, zákazky boli, platilo sa, lebo vtedy sme ešte vyrábali sériové výrobky. A to bolo najdôležitejšie, že sme vedeli, koľko máme vyrobiť a tak. No a teraz, jak sa hovorilo v tom roku 2008, že je kríza, my sme tú krízu nepociťovali nič. 2-3 roky sme robili, ale teraz posledné 2 roky sme pocítili, že je kríza. Dostali sme sa, povedzme, do nejakej straty a viete, tá strata sa za pol roka, za rok nedá zohnať.
Takže postupne teraz nabiehame. My sme mali predtým, pred touto ešte počas krízy robotu na 6 mesiacov alebo 8 mesiacov. No teraz je to tak, že prvýkrát po 24 rokoch si chlapci v mojej dielni zobrali týždeň ako dovolenky. To sa mi nestalo za 24 rokov a teraz vlastne zasa to začína možno, že rozbiehať, pevne tomu verím, keď sa rozprávam so synom, že lebo on lepšie sleduje tieto objednávky, robí tie ponuky, že sa to zase začína rozbiehať, lebo vidím, že dielňa je plná. Tuto môžeme vidieť viac druhov stoličiek. Ukazujem vám ich preto, lebo tieto stoličky môžeme vidieť v historickej časti Bratislavy v rôznych reštauráciách. Napríklad zaujímavé aj táto stolička s týmto motívom, ktorá je hneď pod hradom v rybárskej reštaurácii. Tuto ďalšia stolička aj s touto barovou stoličkou je pod Michalskou bránou, jak je belgická čokoládovňa. A bol záujem o tieto druhy práve v tých historických častiach Bratislavy, v tých reštauráciách, alebo potom vlastne na terasách zase vlastne iné druhy, iné štýly išli. Ale vlastne je to aj preto, aj keď sú o niečo ťažšie, tak oni vedia, že im vydržia dlhšie. No čo sa týka tých polotovarov, syn, alebo my u nás v dielni z polotovarov ako nevyrábame, takže polotovarov sme sa úplne vzdali. Poviem aj prečo, lebo ja som začal od 90. roku vyrábať do Talianska, niekedy v 91., 92. vlastne prišlo niečo také, čo sa týka doprave, že keď niekto vlastne musí to auto, nemôže ísť na prázdno. Takže keď odo mňa brali výrobky do Talianska, takže naspäť muselo byť vyťažené. A vlastne títo Taliani sami mi ponúkli, že skúsme to s týmito polotovarmi. Takže ja môžem povedať, že sme boli prví na Slovensku, lenže potom, keď som videl, že už to nepredávajú len 5., 10. alebo 20., možno teraz už aj 40., tak sme s tým skončili. To nemalo význam, lebo sami sme si vlastne, môžem povedať, že ubližovali, lebo nie, že by sme si vytvárali konkurenciu, ale skôr ten pohľad bol taký, že Slovensko to je malý trh. Lebo týmito polotovarmi, keď sa naplní a miesto, by som povedal, 100 firiem, to bude vyrábať 500 firiem od 1000, tak za chvíľu sa ten trh naplní a nebude čo vyrábať. Pre koho vlastne? Moja dielňa od 90. roku vyrábala, až môžem povedať dodnes, ešte predchádzajúci rok, áno, výrobky do Talianska. Boli tu majitelia veľkých talianských firiem, no oni keď prišli a videli, jak robíme, hovoria, pán Rigo, tak viete, čo vám závidíme? Závidíme vám to, že vy tu robíte ešte ručné kovanie, všetko robíte ručne, u nás toto robia stroje. Originálne, čo je na tomto, že tieto vrchy, tieto špice si robíme my, nikto to tu vlastne nerobí. Máme na to ako šikovné prípravky, máme šikovného majstra ako v dielni. Takéto veci, také originálne, čo je pre nás, tak si zachováme. Viac menej si to stráži syn. Aj tuto je vlastne vidieť rukopis našej dielne, lebo napríklad tam sú tie lístočky a to si všetko vyrábame ako sami. Aj keď v dnešnej dobe už sú dostať polotovary, ale my si vyrábame to, čo sa dá a vieme, tak si vyrobíme sami. Chceme byť takí originálni, nechceme kopírovať nikoho. My sme boli zvyknutí, táto generácia, že my sme za zákazníkmi nechodili, nehľadali, ale teraz vlastne prichádza tento čas. Viac menej my sme radi, keď si zákazníci donesú svoj návrh a potom nás vedia ešte lepšie oceniť, že či sme ich predstavu splnili. Ale zatiaľ musím povedať, že vždy sa nám to podarilo. Prednedávno, možno to je len 10 rokov naspäť, tu bolo 15 dielní tej časti Nové Košariska, no ale teraz už robí sa v 9 dielňach, takže niektorí sa vzdali alebo sa zamestnali ako v ďalšej dielni.
ale zase musím povedať, lebo už sme sa bavili aj so synom, keď vidíme, že trošku tej roboty začína pribúdať, že budeme musieť možno v krátkom čase zamestnať jedného alebo dvoch, lebo ja som predtým mal 15 zamestnancov. Že vtedy to bolo trošku také, že bola aj sériová výroba a popri tom sa robili tieto kováčske výrobky do Francúzska, do Talianska, do Nemecka, do Rakúska, do Belgicka, do Česka. To sa dalo, lebo pri tej sériovej výrobe sme presne vedeli, koľko výrobkov máme denne vyrobiť a to bol čas aj na nové návrhy, ale aj pohrať sa s touto robotou. No a teraz vlastne tá sériovka už není, zmizla vlastne, to sú všetko individuálne zákazky, originálne, ktoré my robíme. Veľa ľudí vlastne zaujíma tento kríž s Kristom. Je to také vďačné, keď to mám povedať, podľa zákazníkov aj pre veriaceho, aj pre neveriaceho, že aj ten neveriaci si takýto kríž kúpi, lebo sa mu to páči, je to jemné. A tieto kríže sme vyrábali do Talianska, priamo do Vatikánu. Ešte v roku asi 1992 ja som zamestnal z ulice 10 mladých chlapcov, ktorí boli po základnej škole, alebo ktorí vlastne sa vyučili, ale to remeslo nechceli robiť. Mnohí mi hovorili, či robím ako normálny krok, lenže potom, keď u mňa robili pár rokov, tak vlastne každý hovoril, že naozaj som spravil dobrý krok, lebo práve z týchto mladých vyrastli kováči. Vyrastli takí kováči, poviem približne, jak Ivan Šárkezi, Jaroslav Reindl, a ďalší vlastne kováči, treba Marek Grigo, zo Šárkeziovcov, Marian Šárkezi. A tak, a to boli všetko chlapci, ktorí vlastne, dal som im príležitosť, aby robili v jednej dielni spoločne a oni sa uchytili. Niektorí sa uchytili až tak, že si otvorili živnosť, zamestnali ďalších mladých a niektorí vlastne sa uplatnili inde, čo sa týka, keď nie priamo v kováctve, ale v zámočníctve, alebo veľmi blízkej profesii k tomuto remeslu. Momentálne sa tomu venujú ako rodiny Rigovcov, Šárkeziovcov a Reindlovcov a pevne dúfam, že si zachovajú toto remeslo. Ja keď poviem, čo sa týka vnukov, tak je to veľmi zaujímavé, lebo už teraz viem, že ten najstarší vnuk, aj keď chodí kovať už 3. rok, v tomto remesle nebude robiť. On chodí vlastne do tej školy pre veľmi nadané deti v Bratislave. Zase ten najmladší muž, 4-ročný, on príde, keď je tam ako jeho otec, ide s ním do dielny. Janko, ty čím budeš, keď budeš veľký? No ja budem s tatom robiť brány a mreže, všetko kovácké výrobky. Takže takto asi.